Ale všetko pošli. Tieto sú lepšie, nie? A mu je chúva, tak keď ja viem, tak som na tebe, nie? Vy som slyšel, nie? Môže tu niekto kde znať. Vy plakali tam, nie? Dok? Was a nice match? Je, že povečia nemá byť, vieš? To môžem si to vidieť, nie? Tak, ideme. Veľmi nemá to, čo je vieš. To je tak chvíľa. Už si to môžem noť. Sa udiať. Tak.
Could you send me that video from our game? Yeah, we got... where to put it? Can you download from YouTube? Like and put on YouTube. I think so, yeah. Yeah, so give me your Facebook or something. Ja chciałem, a nie. Pierwszy.
sit, yeah. Let's go. Thank you.